Koncept samokrídla je pomaly starší ako letectvo samo. Aj keď to tak na prvý pohľad nevyzeralo, táto koncepcia priniesla veľké benefity v oblasti aerodynamiky. Vďaka štúdiám samokrídel sme pochopili a odhalili ďalšiu dovtedy neprebádanú uličku vo vývoji lietajúcich strojov. Kde možno hľadať počiatky tohto konceptu? Kto stál za prvým úspešným samokrídlom? Čo sa muselo obetovať? A čo bolo treba vyriešiť? A kto tieto futuristické stroje doviedol do dokonalosti a podoby, akú poznáme dnes? V dvoch častiach sa preletíme vývojom samokrídel, strojov na pohľad jednoduchých a pritom tak komplikovaných zároveň. Rozsviete runway, letíme. Samokrídlo možno definovať lietajúci stroj, kde je cieľom v konštrukcii odstrániť trúb a chvostové plochy, ktoré vytvárajú nepotrebný tzv. Parazitický odpor a dosiahnuť tak vyšší výkon. Funkciu výškovky a krídelok na seba preberajú tzv. Elevony. Často je takéto lietadlo označované anglicky aj tailless, teda bezchvostové. Pri najčistejších konštrukciách samokrídel chýba aj klasická smerovka. To je však pre konštruktérov veľká výzva, pretože lietadlo bez nej stráca prirodzenú smerovú stabilitu a má tendenciu vrtieť sa okolo zvislej osy. Aj keď prvé pokusy často úplne podľa tejto definície nevyzerali, poďme sa pozrieť, ako to všetko začalo. Ak hľadáme niekoho, kto samokrídlo naozaj najprv načrtol, boli to dva Angličania v roku 1867, Butler a Edwards. Ich patent bol čistým bezchvostovým delta krídlom bez akéhokoľvek trupu či kormidiel. Áno, podivná delta šípka podobajúce sa papierovému lietadielku. No aby sme sa dostali k reálnejším koreňom tejto myšlienky, musíme sa posunúť v čase do februára 1876, kedy Alphonse Pénaud, francúzsky inžinier a strojný inžinier Paul Gauchon podali patentovú prihlášku na veľmi zvláštne a inovatívne lietadlo, alebo lepšie povedané lietajúce krídlo. Aj keď stále s prižmúrením očí, tento patent Pénauda a Gauchota z roku 1876 možno považovať za prvý ucelený technický koncept samokrídla, hoci stále malo vertikálne chvostové plochy. Za svoju krátku kariéru, ktorá však skončila samovraždou, tak Pénaud načrtol teoretickú víziu lietadla bez trupu. A nebolo by to prvýkrát, čo ľudstvo odpozorovalo z prírody niečo, čo nám pomohlo pochopiť, ako veci fungujú. V roku 1897, 21 rokov po Pénaudovi, profesor z Hamburgu Friedrich Alborn, nemecký prírodovedec a priekopník v oblasti hydrodynamiky, publikoval článok, v ktorom opísal lietajúce semeno rastliny Zanonia macrocarpa na pohľad obyčajnej tropickej tekvicovej liany. Semeno tejto rastliny vykazovalo nadpriemerné aerodynamické vlastnosti pri rozmnožovacom lete a tak ich v článku analyzoval ako jedný z najdokonalejších klzákov v prírode. Vďaka krídlam v tvare takmer pol mesiaca dosahujú stabilný klzavý let na veľké vzdialenosti. Svojou stabilitou, presne umiestneným ťažiskom a tvarom ďalej inšpirovali rakúskeho pioniera letectva Iga Ettricha, ktorý článok profesora Alborna čítal. Ettrich spolu s jeho spolupracovníkom Francom Welsom použili tvar tohto semena pri stavbe svojich prvých klzákov už v roku 1904 až 1906. Dosahovali skvelých výsledkov pri klzavom lete, a to aj s absenciou akýchkoľvek chvostových plôch, čo viedlo k ďalšiemu záujmu konštruktérov a širokej verejnosti o tento typ lietania. Ďalej využili tento poznatok aj pri lietadle Taube, ktoré sa stalo prvým vojenským sériovo vyrábaným lietadlom v Nemecku. Nasledoval klzák Olive od britského konštruktéra a maliara francúzskeho pôvodu Josého Weissa z roku 1909. Olive, pomenovaný po jednej z jeho dcér, mal rozpätie krídel asi 9 metrov. Tento stroj sa preslávil najmä historickým letom z júna 1909. V ňom vtedy len 17-ročný pilot Eric Gordon England uskutočnil prvý skutočný plachtársky let na svete. Klzák využil stúpavý vietor na kopci Amberley Mount v Sussexe, čo mu umožnilo zostať vo vzduchu takmer minútu a preletieť vzdialenosť približne 800 metrov. Išlo tak skutočne o prvý svahový termický let. Použil pri ňom tentokrát šípovité krídla a svoje inovatívne tvary si dal neskôr patentovať a roky z jeho poznatkov čerpali ďalší konštruktéri. Nasledovali ďalšie už motorom osadené modely Mach a LZ, pomenované tiež podľa jeho dcér. Za skutočne veľký prínos v problematike letu a samotnej stability samokrídla však môžeme vďačiť Johnovi Williamovi Dunemu.
britskému vojakovi, leteckému inžinierovi a filozofovi v jednom. Dunne počas práce neschopnosti v armáde roku 1901 začal systematicky študovať let. Zostrojil veľké množstvo malých testovacích modelov, ktoré nakoniec viedli k vývoju stabilnej konfigurácie bezchvostého šípovitého krídla. Do roku 1906 vyvinul bezchvosté lietadlo so šípovitými krídlami, ktoré bolo inherentne stabilné a stalo sa jeho obchodnou značkou. Na žiadosť plukovníka Johna Capera, veliteľa jednotky, bol v júni 1906 pridelený do novej továrne na armádne balóny v South Farnborough. Dunne chcel však z vlastnej iniciatívy postaviť jednoplošník, no v tom čase armáda požadovala dvojplošníky. Dunne sa tak pustil do stavby zaujímavého konceptu, akéhosi hybridu medzi dvojplošníkom a šípovým samokrídlom. Dunne dosiahol stabilitu krídla postupným zvažovaním nábežnej hrany od koreňa po špičku, čo je vlastnosť dnes známa ako washout. Túto techniku objavil náhodou a neskôr si ju popíšeme, ako ju matematicky zadefinoval Ludwig Prandtl. Vysvetlením v skratke mal profil krídla na jeho konci menší uhol nábehu, než na jeho koreni a pritrupe. Výhody tohto riešenia sú zachovanie ovládateľnosti a aerodynamická stabilita. Nevýhodou bolo, že bez kormidla, teda smerovky, nebolo možné pristátie pri bočnom vetre a priblíženie sa muselo vykonávať proti vetru. Pilotovaný vetroň D1 s možnosťou montáže motorov a vrtúl bol skonštruovaný za prísneho utajenia a v júli 1907 bol prepravený na Blair Atoll v škótskej Vysočine na letové skúšky. Skúšky dopadli dobre, aj napriek nárazu do steny, čo však bolo spôsobené nepretržitým testovaním a predvádzaním sa nadšeného pilota. Vývoj tak ďalej pokračoval. Nasledovali ďalšie stroje a verzie s motormi aj bez. Výsledky boli niekedy dobré a niekedy zlé. Stroje trpeli najmä na nedostatok výkonu motorov. V dôsledku týchto zistení ministerstvo vojny zastavilo všetky práce na týchto aj iných motorových lietadlách a na jar 1909 Dunne továreň na balóny opustil. S finančnou investíciou svojich priateľov založil Dunne Blair Atoll Airplane Syndicate a tak ďalej pokračoval vo svojich experimentoch. Spolu so svojím tímom obsadili hangár na novom letisku aeroklubu v East Church na ostrove Sheppey. Nasledoval prelomový model Dunne 5, osadený výkonnejším motorom Green s výkonom 35 koní. Po sérii čoraz úspešnejších letov Dunne 20. decembra 1910 predviedol svoju D5, futuristický stroj v tvare šípu ohromenému publiku. Medzi publikom boli aj dvaja oficiálni pozorovatelia a nikto menší ako Orville Wright a Griffith Brewer. Dunne D5 sa tak stalo prvým bezchvostovým motorovým lietadlom, ktoré bolo preukázateľne stabilné za letu. Pilot dokázal dať obe ruky z ovládania preč a robiť si napríklad poznámky na kus papiera. Bol to obrovský krok vpred v konštrukcii samokrídla a problematike bezchvostového letu. Dunne tak dokázal, že takýto koncept môže byť skutočne úspešne použitý a bezpečný a demonstroval pred celým svetom tak potenciál tohto konceptu. Súbežne s prácou na jednoplošníku bol z modelu D5 vyvinutý dvojplošník Dunne D8. V roku 1913 jeden exemplár kúpila spoločnosť Newport a v tom istom roku v ňom preletel Dunne cez Lamanšský prieliv do Francúzska. Celú myšlienku samokrídla sa ďalej snažil povýšiť megalomanským projektom aj nemecký letecký inžinier Hugo Junkers. Ten bol jedným z prvých navrhovateľov takejto konfigurácie. No jeho koncept bol trošku odlišný. Predstavoval si hrubé lietajúce krídlo, v ktorom by boli všetky prvky ako motory, kabína, cestujúci integrované priamo do útrob krídla. Vízia bola tak vytvoriť obrie krídlo na transatlantické lety. Sám Junkers podnikol v roku 1924 propagačnú cestu do Spojených štátov s firemnými inžiniermi, plánmi a modelmi, aby túto myšlienku predal. Žiaľ, ukázalo sa, že je to príliš odvážne, aj pre zvyčajne otvorených Američanov a na tú dobu futuristický koncept sa neujal. Jeho patent Nürflugel však v teoretickej rovine dokázal, že krídlo môže byť dostatočne objemné a pevné na to, aby unieslo všetko vnútri seba. Koncept samokrídla tak naberal v medzivojnovom období na obrátkach, vďaka Dunnovi a ďalším jeho úspešným pokračovateľom. Dvojica, ktorá nasledovala vývojovú líniu a ktorá opäť posunula teoretickú časť do praktických skúšok, bola Gottlob Espenlaub a Alexander Soldenhof. Boli to priekopníci letectva, ktorých spájala vášeň pre bezchvostové lietadlá a hľadanie maximálnej aerodynamickej stability. A hoci každý z nich mal vlastnú konštrukčnú cestu, ich profesijné dráhy tohto Nemca a Švajčiara sa preťali koncom 20. rokov minulého storočia pri spoločnom testovaní ich strojov.
Nemecký konštruktér Espenlaub bol známy najmä za svoju inovatívnu prácu a testovanie svojich bezchvostých klzákov na raketový pohon. Práve eliminácia chvostovej časti bola pre jeho klzáky nutnosť, aby sa znížilo riziko zasiahnutia chvosta raketovými spalinami. Mimo iné spoluzakladal techniku vlekania klzákov za motorovým lietadlom. Vytvoril nespočet klzákov a čistých dizajnov, na ktorých otestoval tie najrôznejšie možné geometrické tvary a pracoval najmä ako stolár pre výrobcov lietadiel. V roku 1921 pomohol Alexandrovi Lipišovi postaviť vetroň podľa jeho návrhov. Bol známy aj ako renomovaný nemecký pilot vetroňov, preto bol požiadaný o skúšobné lietanie mnohých nových typov lietadiel, ako napríklad lietadla A2, ktoré v roku 1929 postavil Alexander Soldenhof. Najznámejší model, ktorý navrhol spolu s Lipišom, bol Espenlaub E2. Tento stroj z roku 1921 je historicky významný tým, že bol ako jeden z prvých bezchvostových klzákov so šipovitým krídlom. Do pozornosti je treba dať aj jeho model Rak 3, vybavený raketovým motorom. Jeho posadnutosť s čistými líniami a aerodynamikou si mimo iné tento úspešný konštruktér vybíjal na svojich vlastných navrhnutých automobiloch, ktoré sa stali dizajnovou lahôdkou, aj keď žiadne nebolo komerčne úspešné. Druhý z dvojice Alexander Soldenhof, mimo iné aj významný maliar, sa začal zaujímať o letectvo počas pionierských rokov 20. storočia. Svoj prvý plnohodnotný vetroň, ktorý postavil, sa volal Bulbul 1. Dokončil ho v júli 1928 a prihlásil sa s ním do súťaže. Jeho nasledujúce lietadlá boli väčšinou všetky bezchvosté, so šipovitými krídlami, jednomotorové, s krátkym trupom a tlačnou vrtuľou. Boli často vyvíjane v spolupráci s Technickou univerzitou v Zürichu a zamerali sa na zvládnutie problémov s pozdĺžnou stabilitou a ovládateľnosťou pomocou špeciálnych profilov krídel. Neostali len na papieri a všetky sa dočkali väčšinou letových skúšok a v celku úspešných. Medzi najznámejšie konštrukcie však patrili LF-5 Berliner z roku 1930. Používal motor Bristol Cherub s výkonom približne 30 až 40 koní. Rozpätie krídel činilo 10 metrov, dĺžka 5 a celková plocha krídla bola približne 17 metrov štvorcových. Maximálna rýchlosť tohto stroja bola až 120 km za hodinu s doletom úctyhodných 800 km. Prázdna hmotnosť činila 200 kg. Nasledoval A3 Düsseldorfer ako jeden z najúspešnejších dizajnov, ktorý ho preslávil, taktiež z roku 1930. Zvýšila sa hmotnosť stroja o 60 kg a maximálna rýchlosť už bola 160 km za hodinu. Dĺžka, rozpätie a plocha krídel ostali takmer nezmenené. Naň plynule nadväzoval model A4 Böblinger, ktorý prišiel o rok neskôr. Posledný dizajn z roku 1936 bol už dotiahnutý takmer do úplnej dokonalosti a lietal bravúrne. Táto dvojica tak len utvrdila ostatných v tom, že lietadla bez chvosta nie sú len slepou uličkou, tak ako si mnohí dovtedy mysleli. Približne v tomto období sa v Sovietskom zväze rodili bezchvosté parabolické krídla, ktoré konštruoval Boris Ivanovič Čeranovský, rodák z Ukrajiny. Letecký konštruktér známy vytvorením lietadiel s lietajúcimi krídlami a charakteristickým bezchvostým parabolickým krídlom. Vyvinul unikátny koncept bezchvostého krídla s parabolickou nábežnou hranou. Aj keď mnohí neverili, že tento podivný tvar môže fungovať. V roku 1924 úspešne otestoval bezchvostné klzáky Bich 1 a Bich 2. Nasledoval stroj Bich 3 z roku 1926, čo bol takisto jedným z prvých plne funkčných motorových samokrídel na svete. Počas života navrhol približne 30 lietadiel a klzákov a niektoré zaznamenali čiastočný úspech, no väčšina trpela na nestabilitu letu. Za zmienku stojí aj vrtulový model Bich 17. Každopádne takisto patril k inovátorom, ktorí problematike samokrídla venovali značnú časť svojej kariéry. Čeranovský bol avantgardný konštruktér a tak nie je divu, že žiadne z jeho krídel sa nedostalo do sériovej výroby. Tento pôvodom maliar a sochár završil svoje dielo návrhom stíhačky Bich 26, ktorá aj keď ostala iba na papieri, dodnes patrí k aerodynamicky aj dizajnovo zaujímavým kúskom. Britská cesta vývojov samokrídel pokračovala modelmi od inžiniera a letca Jeffreyho Terencea Rolanda Hilla. Už v ranom tínedžerskom veku získal ceny ako staviteľ modelov lietadiel. Od roku 1916 sa Hill naučil lietať a stal sa skúšobným pilotom v kráľovskej leteckej továrni. Po skončení vojny nastúpil do spoločnosti Hadley Page ako ich hlavný skúšobný pilot a aerodynamik.
Hill od 20. rokov 20. storočia navrhol sériu bezchvostých lietadiel pod názvom Westland Hill Pterodactyls. Po vzlietnutí posledného pterodaktyla roku 1932 ukončil svoju spoluprácu so spoločnosťou Westland Aircraft. Hill bol v polovici 40. rokov 20. storočia britským vedeckým styčným dôstojníkom v Národnej výskumnej rade v Kanade. Tam predložil návrh bezchvostého vetroňa NRC na štúdium ovládania a stability bezchvostých lietadiel. Konštrukcia vetroňa bola postavená a lietala až do roku 1946 do ukončenia projektu roku 1950. Hill ďalej navrhol aeroizoklinické krídlo v snahe kontrolovať nežiaduce účinky ohýbania dlhých, tenkých šípovitých krídel, ktoré sa vtedy rozšírili. Vyvinul tak špeciálny typ konštrukcie šípového krídla, ktoré automaticky eliminuje torzné skrútenie spôsobené aerodynamickým ohybom počas letu. Jeho stroje vyrábané v spolupráci s firmou Westland Aircraft patrili k vizuálne najpôsobivejším a najelegantnejším konceptom lietajúceho krídla. Medzi tie esteticky najzaujímavejšie a konštrukčne najvyspelejšie patrili napríklad Westland Hill Pterodactyl 4 z roku 1931. Krídla tohto modelu mali jedinečnú schopnosť. Pilot mohol meniť uhol šípu krídla priamo počas letu od cirka 4,7 stupňa na vyváženie ťažiska. Zároveň to bol prvý bezchvostový stroj na svete, ktorý úspešne robil premety, výkruty a riadené vývrtky. Nasledoval Pterodactyl 5, dokončený v roku 1932. Ten poháňal 12-valcový motor Rolls-Royce Goshack s výkonom 600 koní. Na vtedajšiu dobu dosahoval stroj úctyhodnú rýchlosť 305 km za hodinu. Vďaka absencii chvostových plôch mal zadný strelec k dispozícii úplne voľné palebné pole v rozsahu 360 stupňov, bez rizika, že si rozstrieľa vlastný chvost. Hill ako vojenský pilot považoval toto za najväčší benefit bezchvostových konštrukcií. Hoci sa pterodaktyly nedostali do masovej sériovej výroby, Hillové prevratné dizajny priamo inšpirovali amerického konštruktéra Jacka Northropa. Ten neskôr tieto princípy pretavil do slávnych amerických lietajúcich krídel. Tak sa pomaly rodili prvé lietajúce samokrídla a bezchvostové lietadlá. Kam to až zašlo, by však nikto nečakal. A práve o tom si povieme v druhej časti.